Festival vína a medu Via Regia sa už tradične poriada v Európskom dome na Spišskej kapitule. Hlavným organizátorom je Združenie FEMAN a Slovenský zväz včelárov a dlhý rad spoluorganizátorov naznačuje, že podujatie okrem podpory a propagácie včelárstva a vinárstva v krajinách V4 pomáha rozvíjať aj turistický ruch. Máme tu na novinky, ktoré sú späté s týmto regiónom. Jednou z nich je socha svätého Ambróza, ktorá je vyhotovená a dnes bola vysvetená a požehnaná. To znamená, že stále by sme mali každý rok robiť istú procesiu svätého Ambróza a dúfam, že k tomu príde aj viac včelárov. No a na druhej strane ešte máme výstavu obrazov umelcov z Nemecka, ktorí boli tu na 10 dní a práve dnes končia svoj pobyt, takže myslím si, že aj cestovný ruch by mohol na Spiši dostať trošičku tak za dosúčenie, aby sa rozvíjal. Festival je zároveň už 4. rok aj diskusnou a vzdelávacou platformou pre odborníkov v oblasti včelárstva a vinárstva. Zaiste ste posledli, alebo poslucháči, diváci videli, že je problém medzi poľnohospodárstvom a včelárstvom, že jednoducho 2 roky je čas na to, aby sa istým spôsobom isté témy, isté problémy vydiskutovali. No a ja som rád, že aj toto je priestor na to, aby sa ľudia z okolných krajín a z Vyšegrádu najmenej stretli a si povedali, že čo je problém v Poľsku, čo je problém na Ukrajine, čo je problém na Slovensku a si tieto kontakty vymenili. Med a včelie produkty majú široké uplatnenie nielen v racionálnej výžive, ale aj v medicíne a kozmetike. Preto nebolo prekvapením, že pod stánkami sa ponúkala medovina, včelovina, výrobky z včelieho vosku a samozrejme tradičné medovníky. Včelovina je naša originálna značka pre medovinu, aby si ju zákazníci zapamätali skôr. Vyrábame ju až z 3 druhov medu. Kvasí pri nižšej teplote, kvasí len pri 17 stupňov a ešte 9 mesiacov zre. Takže to je taký hlavný rozdiel medzi inými medovinami a teda našou včelovinou. Tí včelári, ktorí chcú proste svoj vosk, ktorý získali od včiel a chcú ho viacej zhodnotiť, tak si kúpia formičku a zhodnotia ho tým, že nepredajú včelí vosk ako kusový do výkupu. Vystavovatelia i návštevníci si atmosféru festivalu pochvaľovali. My ako škola, Cirkevná stredná odborná škola svätého Jozafáta v Trebišove, sme sa tu zúčastnili na tomto festivale prvýkrát na pozvanie organizátora. Nuž a zatiaľ to vnímame úplne fantasticky až na to teplo. Co najlepiej, no tutaj miody, pitné miody, no i towarzystwo fajnie, super jest. Počas 3 festivalových dní sa konali degustačné a kulinárske podujatia a návštevníci využili príležitosť a samozrejme sa pohliadli po Spišskej kapitule a zašli si na Spišský hrad. Jednoducho pekný príklad, ako môže vyzerať zážitková turistika.